Aj stade môže, ale pri prechode nestrieľať. Za streľbu pri prechode medzi týmito dvoma stanovišťami je penalizácia za každú ranu. Ďalej, terče, ktoré sú za stenou, to znamená táto prvá skupina naľavo aj napravo, tiež strieľať len spoza tejto čiary. Nie tam. Mali by ste šikmé strely, nevyhodnotil by som vám, okrem toho by to mohlo byť za stenou. Dobre? Jazdca môžete strieľať len po zhodení aktivačného metra. Vám ho ukážem. Len po zhodení aktivačného metra môžete strieľať jazdca. Jazdec, vidíte tam v tej polohe, je možnosť ho dostreliť, takže sa počítajú misky, áno? Postupné hodnotenie športovej situačnej strelby. Toto som nepochopil. Je možné ho dostreliť? Či nie? Môžete ho dostreliť. Môžete, pretože zostáva odkrytý, tak ho môžete dostreliť a u jazdca sa vám počítajú misky.